My Hlohovčania sme skutočne radi, že sa uskutočnila rekonštrukcia tohto mosta, pretože už to bolo v katastrofálnom stave. Rekonštrukcia tohto mostu dopadla na jednotku, pozdalo sa mi to. Sme veľmi spokojní, bolo to dlhé čakanie, ale skrátilo to cestu, či chôdzou alebo aj autom. Uľahčilo mi to konečne život, keď ho otvorili. My sa tešíme, že tu máme cyklochodník, že je to širšie. Cez Sereď sa chodilo, takže bolo to také ťažšie, zdĺhavejšie. Ulkatá veľmi zdĺhavá koptácka bola. Takže tešíme sa, že máme zase niečo nové v Hlohovci, niečo pekné. Som rada, že konečne v takom stave, ako by mal byť. Ďakujeme.